Čaute borci, ja vás vítam u nového videa a dneska budeme hrať Roblox. Čiže dneska budem hrať, ja neviem, musíme si jednu minihru vybrať. Tak, dáme napríklad, čo si dáme také známe? Neviem, čo mi toto vyskakuje, stiahla som si Roblox. Mega je tykom to, čo je, okej. Vyznačme si lepšie jak Ronaldo, aby ste nevedeli, že čo je správne. Viem, že možno budem mať hejty, ale nie, srandu si robím, obidvaja sú lepšie, ale ja mám radšej Messiho. Čo si dáme, no, to je pravda zase. Ja vyskúšam. Hra. Vy nie ste oči, vy kidi, kámo, ja som ho hral na mobile ešte. Vy to máte rozmazané? Lebo ja mám také nové sklo, že ja nevidím z boku, ani z hora, ani z dola. Toto som aj 5, kámo. Ok, dostal som, mám 105 diamantov. No, dobre, čo dneska ideme robiť, neviem. Čo je toto tu? Ja idem teleportom. Tu? Čo je toto? Aha, tak to teda do toho. Tam je to tá legendary bedňa. Tu mám ovocie ďalšie. Môžete sa som diamant. Čo je toto? Ja mám toľko coinov, kámo. Kámo, aha, kámo, to je bug, alebo čo? Ok, tu máme ďalšie ovocie. To je, kámo, kúkajte, koľko máme coinov. Na čo sú vlastne tie coiny? Čo, kámo, čo si dáva za coin? Čo sa kupuje za coin? Jaj, toto je vajco tam vpredu, na čo to je vôbec? 5 triliónov, ale no čo mi sú coiny? Ja mám 999, ja mám dve bez titulu, kámo. Ja neviem, really, že čo sa mi tu snažíte urobiť, ale mám veľmi dobrých petov, aspoň pre mňa. Mne to stačí, kámo. Nehejtite ma. Dneska je čo, lebo viem, že v sobotu sú eventy, oni ich nezrušili náhodou. Tie eventy, čo každý dostal toto. Postrikali Cardi B. Ale inak, jak sa máte? Môžete napísať koment, že jak sa máte. A možno budem robiť súťaž cez Instagram. Ja neviem. O tento kryt, kto chce, neviem. Kúpil som si ho Moonov kryt. Moon je najlepší. Ok, kto mi dáva trade? A možno, ale síce je praskli, ale čo chceš, ja neviem, dáme mu týchto. Nie, čau, ja mu napíšem Diamond. Čau, bro. Môžem urobiť, síce je prasknutý, ale ja neviem. Urobíme odačo nové. O Airpody nebudem dávať, nie som až tak bohatý. Moje Airpodíky. Rony? Dobre, musím kontrolovať brata mladšieho. No, čo tu máme? Keď ma sleduje nejaká moja spolužiačka, ja som ešte školák, čiže aj viete, čo som chcel povedať. Začína sa to na F a je to
po slovensky K, aj po česky. Kámo, to nie sú až moc dobre. Až moc. Napíšte mi, či máte nejaký dobrý účet, aký máte vy účet, napríklad. Napíšte, jak sa máte, ani to nemusíte písať, ale napíšte, že či máte lepší účet, jak ja. To bude mať asi veľa ľudí, kámo, keď to negandím až tak veľa. Plné bomby, bum, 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 bum. Dobre. No, čo tu dneska budeme robiť? Nič, keď sa ma pýtate. Ja mám pekného avatara, ktorý zatvára oči. To je veľmi, veľmi cute. Kamo, a kedy budeme mať hoverboard? Napíšte mi ľudia. Kamo, ja už napíšte mi. Čo napíšte taký dlhý koment, že napíšte tam ešte, že jak dostanem hoverboard. Mi to hovoril dokedy kamarát, ale ja už som si to nezapamätal, lebo ja hlava deráva, som tu piek lopata. Čiže Roni! Dobre. Už máme docela dosť ovocia. Ale ten Evans ovoci už to je strašne, ale že strašne. Tam toto... Už niekto nehrá normálny Pet Simulator, žiadny youtuber, kámo. Však tu mal 7 týždňaníkov, kámo. Predali všetkých a išiel hrať. Ten najhorší, kámo, Pet Simulator 99, kámo. Lebo to máte zdarma hoverboard, ja toto. Čo je out? Note. Pet Simulator. Aha. New game Pet Simulator 99. Kto predával, kámo, za 100 miliónov? Aha, za 1 bilión, kámo. Jak vypnem toto? Tap, hoď predsa tam. Idem sa na mojich petov. No, čo chceš? No, ukáž mi ty svojich petov. Daj mu Netflix pet. Ja mu napíšem pet. No, o pičku. Pička svilka. Kámo, ja viem, moja angličtina je the best. Very good vetra. Čau.
Môžete si kúpiť. Ja som tomu typkovi chcel dať opičku No čo chceš? Čo je nové? Nechaj ma, čo chceš ty? Chlupatá opice. Jak hovorím ja Tarimu, toto je free? OK. Ja mu dám free. Čau. Sáncel, nechaj ma ty detskou hrnčan. Ten hodok je vzácný, je mega. Ale tak toto je lepšie. Okay, koľko natáčam minút, kámo? 12 minút. Tak, to by bolo pre toto video všetko. Vy to máte tak rozmazané? Čakaj. Vy to máte tak rozmazané, alebo ja som tupý? Aha, to máte celý čas kvôli tomu, ne? Jo, čiže ak sa vám toto video páčilo, budem rád, ak ho podporíte lajkom. Jo, toto je môj setup. A tu mi to držalo. Budem rád, ak ho podporíte lajkom a ja sa s vami lúčim o 3, 2, 1. Počkajte, edit kurs. 3, 2, 1.